Ano? Můžem? Jasné, pojď. Ďakujem, Lucie. Díky za ten včerajšok. Ale to nič nebolo. Ale bolo. Pre mňa bolo. Nie som zvyknutá na to, aby sa ľudia stávali na moju stranu. Heňa, tu sú všetci na tvojej strane. V tom prípade ti musím niečo povedať. No, ak myslíš to, že máš rande, no tak je neskoro. Myšiak to už rozhlásil po celom Urgente. O to nejde. A o čo? Týka sa to Ivanky. Vieš, ja som sa do nej zavúpila. A hodnú chvíľu mi trvalo pochopiť, čo sa so mnou deje. A ďalšiu chvíľu mi trvalo pochopiť, že to je iba jednostranné. No a v tom období som možno Ivanku trochu od teba odhovárala. Prosím. Prepáč, veľmi ma to mrzí. A Ivanka bola taká super baba, ja som bola zmetená. Zaslúžiť si byť šťastná, lenže teraz šťastná nie je. A prečo mi to teraz hovoríš? Bol si ku mne dobrý. Ja chcem byť dobrá kamarátka. Pokazila som vám to, lebo som bola sebecká, ale už vám to kaziť nechcem. Počúvaj, stále máš šancu. Kde? Matka ho poslala sprevádzať nejakého nového lekára. Ďakujem, Ena. Drž sa.